Zdravím, tu je Tomáš. Budeme rozprávať po slovensky, aj keď takmer všetky videá na mojom kanáli sú v angličtine. Rozhodol som sa spraviť video o spoločnosti Krypton Digital, s ktorou som mal skúsenosť, žiaľ nie pozitívnu. Keď som si pozeral ohlasy alebo reviews, ako sa hovorí v angličtine, na túto spoločnosť na Google Maps, tak je to tam... Vyzerá to tam tak, že spolupracovníci alebo pracovníci, ktorí robia pre túto firmu, tam píšu, že je to super, najlepšia firma na svete. A bez toho, aby nejak zdôvodňovali prečo. A všetci ostatní, kto tam má dlhšie príspevky, tak to sú negatívne príspevky, lebo tí ľudia majú zlú skúsenosť. A keď si pozriete videá v YouTube, tak tam asi v tento moment, keď ja nahrávam toto, nič realistické o tejto spoločnosti nie je, sú tam iba nejaké ich promo videá. Takže ako chápem ja túto spoločnosť? Je to nejaká firma, zaregistrovaná na Slovensku alebo v Česku. Ja som sa s ňou zoznámil na Slovensku cez jedného známeho, ktorý je taký dobrý kecálek a veľa rozpráva a pekne rozpráva a predáva. Hej. Nie je to žiadny odborník na kryptomeny a veľa spolupracovníkov tejto spoločnosti, tých predávačov, to sú tiež bývalí takí finanční poradcovia. Hej. Čiže čo využíva táto firma? Využíva to, že ľudia na Slovensku by chceli zbohatnúť rýchlo a jednoducho a je tu teraz to krypto už pár rokov a teraz naháňajú klientov, ktorí proste vložia peniaze a s tým, že táto firma ti to celé ako bude riadiť a ty si môžeš myslieť, že táto firma obchoduje s kryptom, že uzatvárajú obchody, hej? Ako je to na kryptoburse, proste obchody. Nie, táto firma neobchoduje. Táto firma iba drží tvoje krypta. Čiže ty si môžeš kúpiť krypto v akejkoľvek platforme a sám si ich držať a čakať, že to porastie a zarobíš na to. Okay? To je úplne najprimitívnejší spôsob, najprimitívnejšia, ani to nenazvem stratégia, ako niekto na krypte chce zbohatnúť alebo zarobiť. No to isté robí aj táto firma. Neobchoduje nič, drží tvoje krypta a negarantuje nič. Garantuje ti len poplatky, ktoré oni majú, nejaké štvrťročné poplatky, zavedenie tvojho účtu, potom je tam poplatok pri výbere tvojich peňazí, tvojich vlastných peňazí, ktoré si tam vložil a poplatok zo zisku, ktorý tam ešte prípadne môžeš mať. Čiže, ale ak ti pôjde krypto dole, keď si tam vložil a ty si nejaký, ako už sa ti tam nechce tie peniaze mať, proste chceš ich späť, tak si nezarobil nič, prerobíš, lebo oni nakupujú tie kryptá proste raz v mesiaci, to je jedno, im je to jedno v ktorý deň. A či sa to oplatí alebo neoplatí, či je to drahé alebo lacné. Čiže ty tam kupuješ tie kryptá, tá cena potom, dajme tomu, ide dole, celkovo ti to tvoje portfólio slabne. Hej? No a to je už tvoj problém. Teda ak tie ceny idú dole. Čo ešte je zaujímavé? Oni rozprávajú o bitcoine, ale v tom portfóliu, ktoré oni kupujú pre svojich klientov, bitcoin nie je vôbec. Takže to je tiež taký for. Celkovo dosť neseriózna firma, by som povedal. Zarábajú na poplatkoch, na tvojich peniazoch, nedávajú ti žiadnu pridanú hodnotu, nulovú, žiadnu, 0 bodov. Ich stránka, ja by som už, no teraz mám trošku s nimi skúsenosť, takže teraz som múdrejší, ale dajte si pozor, ešte aj tá stránka vyzerá tak ako proste, že sa tam točí nejaká planétka a nejaké čiernom, bielo, zelené prostredie, matrixové. Proste krásna grafika, ale to ti nezarobí peniaze. Takže pozor na to. No. Takže jednoznačne neodporúčam túto company. Neviem, čo by som ešte o nich mohol povedať pozitívne. Asi nič. Ja chcem len všetkých varovať, aby zbytočne ste nedávali peniaze do projektov nejakých, ktoré v prvom rade myslia na seba, zarábajú na poplatkoch. Hej. A ešte k tomu táto company ani neobchoduje. Absolútne neobchodujú. Oni nevedia obchodovať, tam nie sú žiadni obchodníci.
A to sú proste len predávači, hej, ktorí od teba zoberú peniaze a proste za to nič nedostaneš. A proste tie tvoje peniaze si mohol niekde položiť alebo sám kúpiť tie kryptomeny. Takže toto je môj názor na nich. Budem rád za diskusiu, kľudne sa ohláste, napíšte, podpíšte, komentujte. Samozrejme budeme mať tam všelijaké názory. Však tá kompania má mnoho spolupracovníkov. No ale je to proste také, aby som to už v živote nerobil, proste niekomu predávať, ponúkať niečo, môže ešte si povedať, že som investor, alebo že som odborník na kryptomeny. Tak to je pekné. To je sila. No dobre, tak stačilo. Všetkým všetko dobre prajem. Majte sa.